Vítam vás k vám, Micelinarium. Vítajte priateľa pri ďalšej epizóde o pestovaní húb. Ako som povedal minule, dnes sa budeme baviť o autoklávoch. Konkrétne sú to tieto dva modely, ktoré nájdete aj v našom e-shope na stránkach www.micelinarium.eu. Je to 24 litrový model a 18 litrový model. Mám som veľa otázok, čo sa týka autoklávov, preto som sa rozhodol, že natočíme aj video. V podstate najskôr taký, na úvod taký, tak všeobecne, čo je to autokláv, je to v podstate niečo ako tlakový hrniec, akurát, že má samostatné výhrané teleso vnútri, takže stačí ho zapojiť do elektriky, nepotrebujete k tomu sporák. Má ukazovateľ teploty a tlaku, má dva poistné ventily, jeden je tlakový vypúšťací ventil a jeden je poistný ventil, čiže v prípade, že by sa jeden upchal, tak druhý stále ešte funguje, aby sa náhodou nestala nejaká nehoda, aby sa nešlo nejaké poruche. Autoklávy sú v podstate identické, rozdiel je len v objeme. Čiže podľa toho, na aký objem potrebujete, ako, koľko veľa vám treba, to znamená, v akom rozsahu pestujete huby. Do tohto malého mám odskúšané, že sa zmestí 15,5-kilových sáčkov so sadbami. Čiže zrnitú sadbu, ak robíte tak ako ja, 500-gramové sáčky, do tohto sa ich vôjde 15, do tohto sa ich vôjde o niečo viacej, nemám to ale presne otestované. Takisto sáček so substrátom, sem sa vám vojdu 2, do tohto by sa mali vojsť 3. Bližšie k autoklávam, autokláv má vnútri buď vnútornú nádobu alebo rošt. Vnútorná nádoba je nerezová nádoba, ktorá vyzerá takto. Toto je vnútorná nádoba, alebo môžete používať iba rošt, to znamená vnútornú nádobu nedám, dáme tam rošt, tým pádom objem je trošku väčší. Pokiaľ chcete používať vnútornú nádobu, môžete. Tento otvor, čo tu vidíte vnútri, je na poistný ventil, ktorý má takúto kovovú hadičku, čiže tú kovovú hadičku dáme do toho otvoru, aby sa nezapchala a aby poistný ventil bol vždy voľný a mohol fungovať, ak náhodou by sa tento nejakým spôsobom upchal alebo by nefungoval. Autoklávy, konkrétne tieto, vyrába firma Medco. Je to firma, ktorá sa zaoberá výrobou zdravotníckeho zariadenia a vybavenia. Má všetky európske certifikáty. Je autoklávy vždy pred expedovaním testovaný, to znamená ventily majú vlastnú plombu. Majú tam razítko, kedy boli testované, kým a tak ďalej. Čiže absolútne z tohto sa vôbec nemusíte báť. Čiže vnútorná nádoba roš, to sme si povedali. Takisto k autoklávu sú takéto, je takýto kľúč, ktorým sa zaťahujú potom tieto skrutky. To znamená, skrutky treba dotiahnuť, aby nám neunikala pára. Stade to. Máme tu pevné silikónové tesnenie, ktoré skutočne vydrží a funguje. Otázky, ktoré mám vám k autoklávu sú, či máme náhradné diely na autokláv. Náhradné diely na autokláv máme. Z pravidla sú to tesnenia, ktoré sa nachádzajú pod týmito ventilmi, ktoré sa poškodia najčastejšie. To znamená, ak vám začne unikať para spod toho ventilu, neznamená, že je poškodený tlakový ventil, spravidla je prasknuté to tesnenie. Nie je to žiadny problém, stačí to oskrutkovať, tesnenie vymeniť a zase naskrutkovať naspäť. Do spodu je šrouba, čiže jednoduchým kľúčom, niekedy sa to dá aj rukou, čiže nie je to žiadny problém. Ako vidíte, dá sa to aj rukou. Ukážem vám to. Takýmto spôsobom vymeníte tesnenie. Spravidla toto červené tesnenie môže prasknúť. Podľa toho, ako často používate autokláv, ako používate denne,
tak vám to môže vydržať rok, môže vám to vydržať mesiac. Závisí to skutočne od toho, ako často ho používate, ale toto tesnenie nie je žiadny problém vymeniť. Čiže takýmto spôsobom to vymeníte, zase naskrutkujeme naspäť a máme vymenené. Takže je to otázka pár sekúnd. A takisto vieme vymeniť tesnenie aj na ukazovateli teploty a tlaku. Čiže stačí, keď to zaskrutkujeme pevne. Môžete takto rukou, alebo to môžete aj kľúčom dotiahnuť, ale väčšinou aj dotiahnutie rukou stačí. Takisto na ukazovateli tlaku je tesnenie a takisto tu. Čiže tieto tesnenia bez problémov môžete vymeniť. Môžete k tomu používať kľúče, môžete to aj rukami, väčšinou sa to dá aj rukou pri... ak máte väčšiu silu ako ja. Ešte jedno upozornenie. Čo sa týka ventilov, tak ventily majú na vrchu takýto otvárací uzáver, čiže majú dve polohy. Toto je pracovná poloha, keď je ventil uzavretý. Keď je dohora, tak je ventil otvorený, para môže voľne unikať. Pokiaľ je autokláv prevádzke, nikdy neotvárajte holou rukou, pretože začne unikať vráca para, môže vás popáliť, takže ventil nikdy neotvárame holou rukou. Ideálne sa vôbec nedotýkať, keď je autokal v prevádzke, necháme ho zatvorený, čiže v pracovnej polohe musia byť obidva ventily, aby para neunikala a mohol sa dosiahnuť potrebný tlak a teplota. A po ukončení prevádzky, čiže keď skončíte so sterilizáciou, autoklav vypnete, musíte počkať, kým vychladne a kým tlak klesne úplne na nulu. Potom je dôležité otvoriť tento jeden ventil, tento, ktorý má plombu, čiže safety valve. Otvoríme ho zase nie holou rukou, ale ideálne buď niečím, napríklad tým kľúčom, ktorý k tomu máte, alebo niečím podobným. Čiže nedotýkame sa holou rukou, pretože bude to horúce a bude stade unikať vodná para. Takže niečím ho otvoríme a vtedy sa vyrovná tlak aj vnútri, čiže bude sa dať, aj keby tam náhodou bol nejaký podtlak, bude sa dať autoklav otvoriť, oskrutkovať normálne skrutky a máme hotovo. Čiže vždy po skončení nezabudnite ventil otvoriť a vždy musíte počkať, kým klesne tlak úplne na nulu. Nikdy neotvárajte tlak autoklav, pokiaľ natlakovaný, samozrejme to je veľmi nebezpečné. To je k týmto ventilom asi všetko. Ďalšia vec sú náhradné šrouby. To znamená, tieto šrouby, ukážeme si ich tu. Sa pri používaní môžu opotrebovať. To znamená, tieto závity sa môžu zodrieť. Už vám to nebude poriadne držať. Čo s tým ďalej? Takisto tieto šrouby sa dajú vymeniť, nie je to problém. Stačí, keď si zoberiete nejaký šroubák alebo nejakú kovovú tyčku a buchnete kladivom. Tento kolík potrebujeme vybrať, čiže kolík, na ktorom je ten šroub, potrebujeme vybrať. Čiže buchneme kladivom, ten kolík vyjde von, šroub môžeme vymeniť. Kolík zase zatlčieme naspäť a máme hotovo. Takisto je to otázka pár minút, nie je to žiadny problém. Jedno upozornenie, tie kolíky majú na jednej strane drážkovanie, čiže tým drážkovaním vždycky musí ísť vonku. Keby ho tlačíme dovnútra, tak to nejde, čiže vždycky ideme z tej strany, kde nie je drážkovanie. Z tejto strany búchame kladivom, z tejto nám to vylezie von. Čiže je to tam len mechanicky zatlčené, nie je to tam nejako privarené, takže dá sa to bez problémov vytiahnuť, stačí skutočne dať nejaký šrobovák alebo nejakú kovú tyčku, pobúchať kladivo, ono to vyjde von a šroub vieme vymeniť. Náhradné šrouby si už budete môcť kúpiť v našom e-shope za pár dní až za pár týždňov, by mali byť do 4 týždňov, by mali byť u nás na sklade komplet celý tento set, čiže šrouba, matka aj s tým kolíkom. Budeme to predávať u nás v e-shope, čiže aj toto sa dá vymeniť, keď sa vám to opotrebuje po 1-2 rokoch. Môžete to vymeniť bez problémov, nie je žiadny problém. Toto silikonové tesnenie, môžeme to zariadiť do našeho e-shopu, ale to je spravidla tak pevné, že to vydrží možno 10 rokov, možno viacej. Tam sa nemá čo pokaziť. Ja mám silikonové tesnenie, ktoré má už viac ako 10 rokov. Nie je tam absolútne žiadna známka degradácie alebo poškodenia. Čiže pokiaľ to vy fyzicky nejak nepoškodíte,
tak toto silikonové tesnenie nemá prečo sa pokaziť alebo poškodiť, ale v prípade zájmu ho vieme objednať a vieme vám ho doručiť. Čiže všetky náhradné diely k tomuto autoklavu vieme doručiť a servis v podstate alebo výmenu týchto náhradných dielov zvládne každý sám. Čo sa týka výkonu autoklávov, obidva majú výkon 2 kW, čiže tú vodu zohrievajú skutočne rýchlo, ale výkon sa nedá regulovať, čiže nemajú vstavaný regulátor napätia a preto je doba sterilizácie alebo doba používania maximálne 80 minút. Čiže keď začne unikať vodná para, 80 minút ho môžeme používať. Za tých 80 minút unikne príliš veľa vody, to znamená, to výhradné teleso sa môže dostať nad hladinu a vtedy sa môže dojsť poškodenie, môže sa prepáliť a podobne. Čiže tých 80 minút je horná hranica, aby to výhradné teleso ostalo ešte pod vodou. V prípade, že potrebujete tú dobu predlžiť, nie je to problém, ale treba si potom dokúpiť regulátor výkonu alebo regulátor napätia. Čiže keď je dosiahnutá teplota a tlak, začne unikať para, vtedy znižíme výkon na polovicu a v podstate unikanie pary sa zastaví takmer úplne a môžeme tú dobu predlžiť v podstate na neurčito 2-3 hodiny, žiadny problém. Čo sa týka tej teploty a tlaku, obidva dosahujú tlak 1,5 baru a teplota zhruba 130 stupňov. Čiže 80 minút v podstate stačí na sterilizáciu aj substrátu, aj tekutého micelia alebo sadby. Ale v podstate, ak chcete tú dobu predlžiť, dá sa to tým regulátorom napätia. Čiže kúpite si regulátor napätia, toto zapojíte do regulátora a na regulátore si ovládate výkon. Čiže aby to nesostalo naplno, keď sa dosiahne potrebná teplota a tlak, znižíme výkon. Zhruba na polovicu mám to otestované, čiže keď na polovicu znižíte výkon, tak unikanie pary sa takmer zastaví, uniká veľmi málo a môžete tú dobu predlžiť teda v podstate na koľko chcete. Para z autoklavu uniká v pravidelných intervaloch. Nie je to ako pri tlakovom hrnci, že nezačne unikať pomaličky, ale uniká v pravidelných intervaloch, zhruba každých 30 sekúnd sa para vypúšťa. Čiže netreba sa báť, netreba sa zľaknúť, že sa niečo deje. Para sa začne vypúšťať, je to dosť hlučný proces, začne to pískať. Vypúšťa sa nejakých 15 sekúnd, potom sa zastaví a zase o 30 až nejakých 50 sekúnd sa začne vypúšťať znova. Čiže v pravidelných intervaloch sa para vypúšťa. Je to normálny proces, takto fungujú tieto autoklávy. Čo sa týka množstva vody, ktoré dnu treba dať, vnútri v autokláve sú také nožičky, na ktoré sa dáva buď ten rošt, alebo tá vnútorná nádoba. Ukážem to. A voda by mala siahať po spodnú hranu tých nožiček. Čiže tie nožičky sú zhruba v tejto rovine a voda by mala siahať, aby by sa mala dotýkať spodnej hrany tých nožičiek. Čiže to je v podstate horná hranica, po ktorú treba vodu naplniť. A to je maximálne množstvo, ktoré je treba do autoklavu dať a vždycky pred začiatím treba skontrolovať, či je tam dostatočné množstvo vody. Môže stať, že sa vám tá voda minie a vtedy, keď si to neskontrolujete, je tam menej tej vody a to výhradné teleso je nad hladinou. Skutočne môže dojsť k prepáleniu. Mali sme jeden taký prípad, že došlo k poškodeniu tej špirály, pretože vyhorela, prepálila sa a bohužiaľ to už sa nedá vymeniť, to už sa opraviť nedá. Dajú sa vymeniť len skutočne tieto drobné náhradné diely, ale výhradné teleso musí zostať celý čas pod vodou. Takže na toto veľký pozor, ale keď si na to dáte pozor, tak tie autoklávy skutočne vydržia roky, pretože je to hrubá valcovaná oceľ, tie autoklávy majú 14 a 15 kg. Tento má zhruba necelý 14 kg, tento má vyše 15 kg, čiže skutočne je to hrubá masívna oceľ. Takisto z liatiny je táto obružilosť na to je liaté železo, čiže skutočne je to pevné masívne vyhotovenie, takže nemusíte sa báť, že by vám to nevydržalo, že sa tam niečo pokazilo. Pokiaľ si dáte pozor na tieto veci, ktoré som vám povedal, tak autoklávy vydržia desiatky rokov, dovolím si povedať. Myslím, že som povedal asi všetko, čo som chcel k tomuto. Čiže závisí od toho,
akú veľkosť chcete, v akom veľkom objeme huby pestujete, či je to len také malé domáce pestovanie, na to vám úplne stačí tento menší, alebo sa k tomu chcete venovať naplno a robíte to vo veľkom, potom môžete kúpiť tento väčší. Čo sa týka objednávania autoklávy, sú na objednávku, to znamená, že nemáme ich na sklade. Ľudia sa pýtajú, kedy budú na sklade, väčšinou na sklade nie sú nikdy, pretože my ich objednáme a kým prídu z výroby, tak väčšinou sú všetky predané. To znamená, že keď si niekto objedná autokláv, neznamená to, že my v ten deň objednáme u výrobcu jeden autokláv. My autoklávy objednáme vo veľkom, to znamená, že objednáme 20 kusov napríklad a vtedy si ich môžete objednať, oni sú už väčšinou na ceste, keď si vy objednáte a autokláv príde do nejakých 4-5 týždňov. Kým prídu k nám na sklad, väčšinou sú už predané všetky. Keď už je predaná 90% z nich, tak vtedy objednávam ďalšiu várku a tak ďalej a tak ďalej. Čiže väčšinou ku nám na sklad prídu už predané kusy, čiže už ich len posielame ďalej, už ich len skontrolujeme a posielame ďalej. A na sklade väčšinou nie sú, takže ak budete čakať, že budú nás na sklade, tak bohužiaľ asi sa nedočkáte, pretože väčšinou ani neprídu reálne, že by boli na sklade v e-shope. Obidva modely sú na objednávku, čiže môžete si ich objednať a doručenie je teda môže to byť od 1 týždňa do 6 týždňov v závislosti na to, kedy si objednáte, či sú už na ceste, ale väčšinou sú už na ceste, keď si ich objednáte, pretože my objednávame, dávame do výroby už vtedy, keď je z tej prvej dávky predaných 90%. Neviem, či to hovorím zrozumiteľne, ale áno, ste to pochopili. Takže to by bolo asi k autoklávom všetko. Ja myslím, že som na nič nezabudol a podal som asi všetko, čo som chcel. Dopravujeme takisto do všetkých štátov Európskej únie. Bohužiaľ, mimo Európsku úniu momentálne neposielame. Ak sa niečo zmení, budem vás informovať. Sledujte aj naše sociálne siete. Dávam tam stále nejaké aktuálne informácie, keď máme aj nejaké fotky z môjho osobného pestovania a tak ďalej. Čiže dúfam, že sa vám video páčilo, dúfam, že som vám odpovedal na všetky otázky. Ja myslím, že som túto tému vyčerpal, už ma nič nenapadá a preto vám ďakujem za pozornosť a teším sa na vás na budúce. Nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber. Ja sa budem snažiť pridávať nové videá, ak budem mať možnosť, ak sa mi bude dať. A ak máte nejaké nápady, čo by ste chceli vidieť v ďalších videách, kľudne mi píšte, dajte do komentárov alebo do e-mailu. Ja sa pokúsim urobiť ďalšie videá. To je na dnes všetko. Ďakujem priatelia a teším sa na vás na budúce. Dovidenia.